Jeden z našich odberateľov nám poslal túto pomôcku, aby sme ju odborne premerali a zistili, či ochraňuje pred elektromagnetickým žiarením. Na rôznych stránkach sa dočítame, že absorbuje elektromagnetické žiarenie, ochraňuje pred elektrosmogom, blokuje elektromagnetické polia. Poďme sa spolu na to pozrieť. Nastavili sme generátor na 1000 MHz a postavili sme merač k anténe. Zapneme generátor a prinesieme turmalínovú pyramídu. Teraz vyskúšame kartičky MF Protection. Do tretice vyskúšame orgonit. Ideme generovať bluetoothový signál tak, ako sa generuje z bežných nositeľných zariadení. A prinesieme turmalínovú pyramídu. Teraz vyskúšame kartičky MF Protection. A tiež orgonit. Použijeme dve koaxiálne hlavice, medzi ktorými generujeme elektromagnetické pole v rozsahu 100 MHz až 6 GHz. Vložíme medzi hlavice turmalínovú pyramídu. Vložíme orgonit. Vyskúšame kartičky MF Protection. Na záver vyskúšame ešte tachyonovú platničku, ktorá má smerový efekt a má chrániť pred elektrosmogom vrátane 5G.
Naše technické zariadenia merajú len fyzikálne veličiny. Bohužiaľ, nevieme objektívnymi metódami posúdiť subjektívne vnímanie.